Ahojte, moje meno je Christian Simonides a na hoteli Salamandra pracujem ako food and beverage manager. V horeka segmente pracujem viac ako 9 rokov. Hotel Salamandra som mal v hľadačiku kvalitných hotelov s skvelými službami pre hostí už dlhšiu dobu. Keď prišla pracovná ponuka na food and beverage manažera, neváhal som a som tu. V rámci týchto 9 rokov som prešiel viacerými pracovnými pozíciami od nočného recepčného, vedúceho recepcie, eventového manažera, kongresového manažera, manažera reštaurácie až po food and beverage manažera a aj food and beverage direktora. Medzi hlavné benefity u zamestnávateľa beriem horské prostredie, v ktorom sa hotel Salamandra nachádza a s tým súvisiace široké možnosti športového využitia, či už to beh, turistika, bicyklovanie, plávanie v tajchu, prípadne v zimných mesiacoch otužovanie. A samozrejme potom skvelá masáž a využitie wellnessu. Čo ma na práci najviac baví, je paradoxne to, čo je najťažšie, a to je práca s ľuďmi. Teší ma, keď sa od nás hostia vracajú spokojní, ale samozrejme za tým stojí veľa práce. Budeme radi, keď nás navštívite a ukážeme vám krásy nášho hotela a prostredia okolo.